Deň zápisu do základných škôl sa blíži a z predškolákov sa stanú už onedlho riadni prváci. Niektorí z nich mohli nahliadnuť pred zápisom do prváckých tried na vyučovacie hodiny, a to aj na základnej škole Podhajská, kde ich priestormi školy sprevádzal kamarát Tučniačik. Dneska som ich vítal ako maskot a dávali sme im VIP vstupenky ako na koncerty, kde ich vítame na veselé učenie s Tučniačikom. Už celý ten názov Veselé učenie s Tučniačikom malo tým rodičom aj deťom napovedať, že tu prežijú nejaké príjemné chvíle spolu s pani učiteľkami, s našim Tučniačikom, zahrajú sa na veľkých predškolákov, kde ich v triede čaká písmenkovo, hravá angličtina. Budúci prváci so záujmom pozerali, ako sa pracuje na hodine slovenčiny a angličtiny. Mali možnosť vidieť, ako sa skladajú písmenka do slabík a slov a ako sa veľkí prváci naučili za pár mesiacov pekne čítať a takto pekne nás privítali. Na otvorenú hodinu zavítali rodičia predškolákov, spoznávali priestory, učiteľov a mohli si na vyučovanie urobiť svoj názor. Prišla som sa pozrieť, keďže moja dcerka Natália už pôjde do prvého ročníka v septembri. Mali hravú angličtinu, pani učiteľka je veľmi milá na tie detičky a pekne sa naučili aj to, čo vlastne nevedeli, tak ich pani učiteľka naučila. A už ste rozhodnutá teda, že táto škola bude vašou voľbou? Áno, už sme rozhodnutí. Minulý rok sme mali odklad, takže tento rok už nastupujeme určite. Na deti z materskej školy Lienka, ktorí nahliadli do prváckých tried, čakala po prestávke hravá telesná výchova. Športovali s pani učiteľkami a s trénermi z projektu Tréneri v škole. Do telocvične ich sprevádzal Tučniačik. Deťom sa veselé učenie mimoriadne páčilo a na školu sa už v septembri veľmi tešia. Hovorili sme farby po anglicky. Dávali sme si tam hádanky a také všelijaké informácie. Tam sa rozumeli, čo a ako máme robiť. Hrali sme sa s hračkami. Sme tam ukladali také obrázky. Ako sa ti páči vo veľkej škole? Dobre. Aké boli pani učiteľky? Dobre. Milé. Čo vás naučili? Čítať. A ty už vieš čítať? Hej. Tešíš sa do školy? Moc. A prečo? Lebo najviac sa teším na písanie. Takáto nejaká otvorená hodina, alebo otvorené hodiny sú jednou z možností spolupráce základnej školy so škôlkami, kde vlastne cieľom bolo, že aby tie detičky ešte pred tým zápisom prišli do školského prostredia, načuchli troška k tomu nejakému školskému vyučovaniu, spoznali tie pani učiteľky a keď prídu na zápis, aby sa cítili tak komfortnejšie a uvoľnenejšie. Základná škola Podhajská je prepojená s materskou školou. Škôlkari majú možnosť spoznávať priestory školy a svojich starších kamarátov aj cez rok. Tu predškoláci celý rok chodia raz do týždňa na telesnú výchovu. Pozývame ich na vianočný program, stávanie mája a podobne. A v budúcnosti sme takéto spolupráce otvorení aj iným blízkym materským školám.